Vítam vás v poradí už 9. časti nášho tutoriálu. Programujeme Karla v jazyku C v prostredí NetBeans a opravíme si funkciu FromDiskClear, pretože je dosť blbá. Takže ideme na to. Ako sme si povedali minule, tu musí vystupovať Karel Y a tu musí vystupovať Karel X. Takže tomu prehodíme. Tu pôjde x plus 1, y minus 1, x minus 1 a tu pôjde y plus 1. Tak, ale nerovná sa empty, ale je väčšie alebo rovné 0. Čiže je to priechodné. Buď tam je nič, alebo je tam beeper, cez ktorý prejsť môže. Väčšie alebo rovné. Dobre, a ďalšia oprava, ktorá sa bude týkať funkcie FromDiskClear, je ďalšia podmienka v každom smere, a to, či nie je otočený smerom už ku koncu sveta. Akože pozícia pred ním nie je už vlastne koniec sveta, čiže tá hranica. Robíme to takto, že teraz keď je otočený na východ, tak Karel X a teraz plus 2 je menšie alebo rovné world white. Takto. A zároveň tu je sever, čiže Karel Y minus 1 je väčšie alebo rovné 0. Keď nad tým trochu porozmýšľate, prišli by ste na to aj pokojne sami, ale je to trošku komplikovanejšie, keď sa na to človek pozerá po prvýkrát. Čo je tu? Tu je západ, čiže x minus 1 musí byť väčšie alebo rovné 0. A tuto je Karel, tu sa pozerá na juh, čiže Karel Y plus 2 je menšie alebo rovné world height. Teraz by to malo fungovať, ale je možné, že tu je ešte chybička, ale snáď nie. Snáď je to v poriadku. Prečo je tu dvojka? Pretože Karel X a Karel Y je indexované od 0. Takže sa pýtame o jednu pozíciu, napríklad dole, ale musíme brať, že indexuje sa od 0, čiže ako keby pripočítame tú dvojku a testujeme, či to je menšie alebo rovné ako world height. Tu je to podobné. Takže funkcia FromDiskClear je snáď opravená. Pozrieme sa, čo máme robiť ďalej. Takže sú tu funkcie putBeeper a pickBeeper. Ideme na ne. Sú to void, čiže putBeeper na aktuálnu pozíciu Karel vloží beeper, čiže world Karel Y Karel X plus plus void pick beeper world Karel Y Karel X minus minus a samozrejme Karel beepers plus plus a toto bude minus minus.
lebo tu ubudne a tu pribudne jeden beeper. Máme to aj nejako ošetriť? Máme to ošetriť. Takže v prípade, že má vložiť značku, ale žiadnu značku nemá v inventári, čiže if Karel beepers či alebo rovný 0, v tom prípade vypíšeme no beepers in my bag. Vykričník. A nový riadok ešte dáme. Prejsť tu. Exit 0. Tá 0 znamená, to je funkcia exit, skončí program. Parameter je za koľko milisekúnd. Za 0, čiže okamžite. Pick beeper. Aká je tu podmienka? Ak na pozícii, na ktorej sa nachádza Karol, nie je žiadny beeper, čiže je menšie alebo rovný 0. V tom prípade vypíšeme chybovú hlášku. Akú? No beeper to pick. Vykričník. Zalomenie riadka. Skončíme. Nakoniec obidvoch funkcií vykreslíme danú zmenu, čiže buď beeper vzal, alebo dal. Overte správnosť svojho riešenia, čiže pozrieme sa, aké máme chyby. Tým, že si urobíme funkciu hardWSL, pomocou ktorej Karel pozbieral všetky hviezdičky v danom svete. Ale prečo je tu koncová situácia takáto, keď tu ešte jedna hviezdička? No, my to budeme ignorovať, urobíme si vlastnú verziu tejto funkcie. Snáď bude fungovať správne. A táto funkcia sa volá Harvest All, čiže Karol vyčistí si svet, pozbiera si všetky hviezdičky a tu vymažeme niektoré veci. Funkciu draw môžeme dať aj do funkcie turn on. A stále ju vymažeme. U funkcii main sa snažíme mať čo najmenej funkcií a čo najmenej veci. Takže len turn on zatiaľ. A potom tu pribudne funkcia harvest all. Takže harvest all, neviem, či to máme ošetrovať pre všetky podmienky a robiť všeobecný príklad. My to robíme len konkrétne pre túto situáciu, že Karel je otočený na východ na pozícii 1.1 v našom ako súradnicom systéme, ktorý používame na matematika alebo neviem čom. Takže Karel je otočený takto a budeme chcieť, aby to pozbieral. Čiže keď sa nachádza tu, budeme chcieť, aby prešiel tu a pritom zbieral, potom otočil sa doľava, urobil krok vpred, otočil sa zase doľava, pozbieral toto, teraz aby sa otočil doprava, potom zase aby sa otočil doprava, zase pozbieral, čiže pôjde takto, takto. A tu, keď pri otočení do ľava bude blokovaný front is blocked, čiže koniec sveta, alebo prekážka,
v našom prípade to bude koniec sveta, tak vtedy zastanem. Ideme na to. Ale zdá sa mi, že najprv si vymažeme draw z funkcie draw, lebo funkcia sa stále volá, čiže to by bol nekonečný cyklus. To si tu odstránime a dáme to na správnu pozíciu do funkcie turn on, takže tu na to bude draw. Funkciu harvest all si urobíme v ďalšom tutoriáli. Môže byť? Dúfam, že áno. Tak zatiaľ.